tak jak som povedal, nevedeli sme, do čoho ideme pred zápasom. Bolo to Rusko, určite sme všetci mali trošku malú trému, ale teraz si myslím, že všetci sme veľmi šťastní. Hrali sme ako tým, dali sme góly nejaké a pomohlo nám to. No škoda toho škoda toho overtimeu, že nám to tam nevyšlo, mali sme tam dosť dobré šance. Ja si myslím, že sme mali, v tej druhej a tretej tretine sme trošku začali mať my prevahu, ak si myslím, no nechcem to tak povedať, ale si myslím, že začali sme mať šance, začali sme aj strieľať na góly a dostali sme dosť Rusov pod tlak, no a to si myslím, že to nás otočilo a preto sme dali aj ten druhý gól na konci zápasu. Po zápase bola nálada dobrá. Vedeli sme, že to bude ťažké, boli sme radi, že sme aspoň ten bod získali, aj keď mrzí to oveľa viac, ako keby sme prehrali väčším výsledkom. A oni mali presilovku, využili ju, my sme mali na začiatku predĺženia, sme ju nevyužili, bohužiaľ. Atmosféra bola veľmi dobrá, ja som to zažil prvýkrát. A diváci ich pozbudzovali, poháňali vpred a mne sa to ľúbilo. No, musíme hrať tak ako s Rusmi, zodpovedne zozadu, nevymýšľať nejaké zbytočné chyby a ujsť párkrát a dáme z toho góle.